Rád by som vás všetkých pozval na náš event, ktorý sa bude konať 25.5., čiže už tento týždeň, priamo pod chodníkom v korunách stromov v reštaurácii Panorama v Bachledovej doline. Budeme preberať ďalší prípad zo sveta True Crime. Bude to epická dokumentaristika, tak ako ju poznáte z epizód nášho podcastu. Vybrali sme tematický prípad, ktorý v tejto atmosfére podľa mňa bude veľmi rezonovať. Po našom live vystúpení bude aj diskusia s vami, s našim publikom, takže veľmi sa na vás tešíme a vstupenky si môžete zakúpiť na www.pachletka.sk alebo na stránke www.zapotur.sk. Takže dúfam, že sa tam vidíme. Ahojte.